Ja som Angela a toto je moje video. Dúfam, že sa vám bude páčiť a dneska by som vám tu chcela povedať niečo o mojom novom kanále, kanále na YouTube, ktorý sa volá Angela Supercool. Toto je. Možno byť trošku retardovaná. A nie sme retardi. Ona sa volá, že Táňa. Pozdrav ich. No a ona je totiž veľmi hanblivá, ale nebojte sa, to sa nemusíte bať. Pretože ona má veľmi rada ľudí, nie je to nejaká seriová vrahýňa, nič také. Ja ale neviem, o čom tento vlog má byť, pretože je to dosť o mne, to si povedzme naozaj úprimne. A myslím si, že to už ani lepšie nebude. Ale nevadí, aj tak vám ho tu ukážem, aby ste sa mali na čom pobaviť, aby ste si mali povedať o niekom, že je krava a aby som to bola ja. Nebojte sa, raz sa vám vysmiem do očú. Neviem, čo to malo byť, aký kúpiť, ale nevadí. Teraz, keď ma vidíte takto, som krajšia. Nie som. V tomto videu by som vám chcela povedať niečo o mojom novom kanále. Viem, že on sa tu objavuje trošku menej často, ale je trošku hanblivá. Takže, poviem vám to takto skrátiť. Včera som sa rozhodla, že z môjho kanálu Odporné prdy spravím kanál Angela Supercool. Teraz by som vám chcela oznámiť, že Odporné prdy sa už preto tak nevolám, pretože poprvé som mala najviac pozretí 48, čo teda nie je veľká sláva. 3 odbery, čo tiež není veľká sláva a mala som taký pocit, že vystaviť si ksicht pod meno Odporné prdy nie je tiež nejaká moc veľká výhra. Takže som tu teraz vynovená Angela Supercool. Len vás prosím vás žiadam, dajte tomuto videu like, neodsudujte ho, prosím vás, odberajte ma a ja vám sľubujem, že vás nesklamem. Čaute. Ahoj.